Halleluja. Amen, Bože, nebudem sa vrde nepralepiť, ale Pán vás žehnaj, bratia a sestry. Mám na srdci iba dva, tri slova, aby som sa s vami podelil a šalom, šalom, bratček, šalom, buďte požehnaní. Všetci buďte požehnaní, bratia a sestry. Mám na srdci niečo povedať, nebude to veľa, dva, tri slova, ktoré naozaj verím tomu, že a poženíme Jirka, braček môj milovaný, pán ťa žehne, braček, poženíme savore žene. Áno, navle Kristos krávem, poženíme savore žene, mene Ježíša Krista, pán ma žehne. Buďte požehnaní. Ja len chcem trošku niečo povedať, že mám na srdci nejaké slovo, alebo buďte požehnaní, bratia a sestry, pán ma žehnaj. Každého, mene Ježíša Krista, buďte požehnaní. Prajem vám pokoj Boží, prajem vám šalom. Prajem vám krv Ježíša Krista nad vašim domom a nad vašimi deťmi. Nech Boh žehná každého z vás. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Poženímen, poženímen. Každý z vás nech je požehnaný. Amen, poženímen. Savržen na vle Kristoskro. Nech Duch Boží naplní vaše srdce. Nech Duch Boží je ten, ktorý svedčí, ten, ktorý hovorí. Amen. A Duch Boží je ten, ktorý chce hovoriť do života, do každého života. Ďakujem ti, Pane, ďakujem ti, Duchu Svätý. Nemám nič pripravené, ale ani som si nič nepripravil. Ale chcem iba pozdraviť našich bratov a sestry a každého jedného. To je jedno, odkiaľ si. Verím tomu, že Boh je ten, ktorý on dokáže potešiť. On je ten, ktorý dokáže aj v tých najťažších situáciách, aj v tom najťažších problémoch a tak ďalej. Boh je ten, ktorý dokáže ťa pozbudiť a tak ďalej. Preto, bratu a sestra, ja chcem iba povedať, že chcem sa za vás modliť a žehnať vám, aby tieto dni a všetko to, čo sa robí, aby sme boli silní. Jozua, chcem iba trošku povedať o tom, keď Mojžiš zomrel a tak ďalej, tak bolo povedané Jozuovi, Jozua, buď silný a odvážny. Buď silný a odvážny, preto, bratu a sestra, v týchto časoch buďme silní a odvážni. Buďme silní a choďme ďalej. Nasledujme Pána ďalej. Ja včera sme len tak rozprávali, mali sme dobrý rozhovor včera. Vždy tak v noci rozprávam s niekým, alebo kto chce, alebo tak ďalej. Tak niečo riešime, modlíme sa a tak ďalej, rozprávame niečo. Ďakujem Pánovi za bratov a za sestry. Vždy majú nejaké otázky, vždy niečo potrebujú a pýtajú sa, to je veľmi dôležité. Ale včera sme riešili, brato a sestra, jedna otázka. Si učeník, alebo si iba obratenec? To je otázka. Si učeník, alebo si obratenec? Brato a sestra, ak si učeník, lebo Pán Ježiš povedal, choďte a činite mi učeníku z každého národa. Ak si učeník Ježiša Krista, ty pôjdeš ďalej. Pôjdeš ďalej, aj napriek všetkému ideš ďalej. Ale ak si iba obratenec, ak si iba obratenec, to znamená, že ty sa môžeš vrátiť naspäť do tohoto sveta. Ty sa môžeš vrátiť naspäť, lebo sú niektorí, ktorí hovoria a povedali, že ja som nechal okolo, nechal som toto, nechal som tamto. OK, je to dobre. Dobre si urobil, že si to nechal. Ale uvedom si, že ty potrebuješ ísť ďalej. Potrebuješ, obratenec je ten, ktorý nie je stály. Nie je stály, ale učeník je stály. Preto potrebujeme učeníkov, aby rástlo Božie kráľovstvo. Možno dáš otázku, Alex, však práve teraz sa nič nerobí. Áno, pozbudzujem práve tých, ktorí sú doma, pozbudzujem práve tých, ktorí hľadajú Božiu tvár. Amen. Vráť sa naspäť. Amen.
Čítaj Božie slovo. Učeník číta Božie slovo, učeník sa modlí. Učeník hľada Boha, Božiu tvár. Či vhod, či nevhod. Počúvaj, či vhod, či nevhod. On ide ďalej. Preto, bratu a sestra, chcem ťa pozbudiť. Božie slovo je mocné a silné. Božie slovo je Bohom dané. Samotný Boh je slovo. Preto dneska ťa volám, bratu, aj seba, aj teba, aby sme každý potrebujeme sa naspäť približiť Bohu. Približiť Bohu. Iba Boh pozná otázky, iba Boh pozná veci. Boh niekedy neodpovedá na veci, ktoré my chceme. Áno, je to pravda. Iba Boh pozná naše srdce a všetko. Iba On je ten, ktorý pozná nás najlepšie. Aj to, čo prechádzaš. Aj to, možno máš 1500 otázky a neviem, čo teraz práve. Ale ty maj pokoj. Maj pokoj. Maj pokoj s Bohom. Maj pokoj s ľuďmi a posvetenie. Lebo bez toho nikto neuvidí Pána. Povedal som, že nebudem veľa rozprávať, ale snažím sa nejak iba trošku zdieľať s vami svoje srdce. Ja nemám nič pripravené, nejaké, neviem čo. Ale ja sa chcem zdieľať so srdcom. Čo je v mojom srdci, čo vnímam. Aleluja. V tomto čase je čas Ducha Svätého. Boh Otec poslal svojho milovaného syna. Syn odišiel a nechal nám Ducha Svätého. Bratia a sestry, a každý, je čas Ducha Svätého. Buď závislý na Ducha Svätého. Iba Duch Svätý, On nám to všetko oznámi, On nám to učiní, On nás zavedie do pravdy. Duch Svätý. On pozná hĺbky, tajomstva. Preto, bratu a sestra, maj vzťah aj s Duchom Svätým. Maj vzťah so synom, ale maj vzťah aj s Duchom Svätým. OK, dobre. Vnímam som duchu, že potrebujem rozprávať tri veci. Tri veci, nebojte sa, nebude to veľa. Že stíhaj pokoj s ľuďmi. Stíhaj pokoj s Bohom. S Bohom. Potrebuješ, prvá vec, čo potrebujeme, človek potrebuje byť zmierený s Bohom. A zmierený s Bohom budeme iba vtedy cez krv Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus nás prišiel zmieriť so Bohom. Svojím mocom. A vieš, kto nás zmieril? On sám. Ježiš nás zmieril so svojím mocom. Cez seba, cez svoju smrť, cez kríž, cez krv. Sme zmierení s Bohom. Ježiš je naše zmierenie. Už teraz nesme neposlušné deti, ale sme Božie deti. Sme deti, ktoré počúvame na hlas Otca, Syna a Ducha Svätého. Cez Ducha Svätého, toto je práca Ducha Svätého na tejto zemi práve teraz, aby Duch Svätý svedčil, rozprával, pomáhal. Ja verím tomu, že Duch Svätý to robí. Možno vidíš práve teraz, vidíš, že skáčem od témy do témy, skáčem tu a tam trošku, zdieľam sa so svojím srdcom s vami. Takže, Smierenie. Boh prijal zmierenie ako svojho syna za nás. Boh prijal svojho milovaného syna a jeho syn cez krv, cez seba nás zmieril so živým Bohom. Lebo nikto len tak pred Bohom nemôže prísť. Iba v Kristu Ježišovi. Iba v Kristu Ježišovi.
V ňom môžeme prísť. V Kristu Ježišovi, krv Ježiša Krista obmýla naše srdce. Krv Ježiša Krista obmýla naše životy. Bratu a sestra, aj dneska tam, kde si, nech krv Ježiša Krista obmýje tvoje srdce, tvoj život a všetko. Nech nemá tam prístup nič. Preto Pán Ježiš Kristus, on zomrel, aby nás zmieril so Bohom. Vieš, preto Pán Ježiš zomrel takto na kríži, s otvorenými dláňami, lebo kríž, počúvaj, on nás zmieril s Bohom, amen, pozri takto, a človeka s človekom. Človeka s človekom. Preto, bratu a sestra, ak vieš, že si zmierený s Bohom, amen, ďaká Pánovi, ale potrebuješ byť zmierený aj so človekom. To znamená milosť, odpustenie. A toto si človek neuvedomuje, že potrebuje odpustenie, že potrebuje niekomu odpustiť. Pán Ježiš, ak vy neodpustíte, ani vám nebude odpustené. Ja čo vidím teraz, túto dobu, bratia a sestry, čo sa robí celý svet, sme trošku o tom rozprávali, že tento svet potrebuje učiniť pokánie. Áno. A chceme, aby toto všetko zmizlo, tak ako izraelský národ, keď niečo urobili, vždy obracali sa od živého Boha k iným modlám, inému Bohu, vždy potom ten národ, alebo ten ľud, on dá sa povedať, že ten národ izraelský vtedy hynul preto, lebo obratili sa iným Bohom a nedarilo sa im dobre. Bolo to veľmi zlé. Aj dneska. Možno tento svet a ľudia v tomto svete. Pozri sa, keby nič nebolo, keby nebola tá koruna práve teraz, tak svet by fungoval tak ako normálne. Ideš, zvestuješ a ľudia ťa obchádzajú. Evangelizuješ vonka, jak sme to robili, a ľudia nás iba odignorovali. A nepotrebujem to, Alexa, nepotrebujem. Toto evangelium nepotrebujem. Nechajte si, vy ste haleluja, nechajte si toto evangelium, nechajte si všetko. Ale pozrite sa, bratia a sestry, Romovia, aj neveriaci a všetci celý svet. Keď sa práve teraz, čo sa deje von, keď sa práve teraz, čo sa deje, tak každý tejto dobe hľada Boha. A je to dobre. Je to dobre, to je dobrá vec. Ale keby nebolo nič, bratu a sestra, keby nič nebolo, a žiješ si sám ako si žil, a nepotrebuješ nikoho. A preto izraelský národ, keď sa odvrátil od živého Boha, tak oni začali ústievať iného Boha, začali robiť zlé veci. Boh na nich dopúšťaval veci, ktoré boli zlé. A ľud trpel. Ale čo, vieš, čo musel potom ten národ, alebo ten ľud izraelský urobiť, alebo mesto, alebo dedina? Učiniť pokánie. A pretože keď učinili pokánie, vrecoviny, plázili sa po zemi a modlili sa a tak ďalej, potom Boh dával im milosť a pokánie. Preto, bratu a sestra, ľudia, celý svet, kto, neviem, to je jedno kto, musíš potrebuť činiť pokánie vo svojom živote, ale naozajstné pokánie. Aby na tvoj život prišlo Božia milosť, krv Ježiša Krista. Áno. Počúvaj dobre. Ja verím jednu vec, bratu a sestra, ja poviem takto. Ja vždy apelujem, alebo dávam dôraz na to, aby si bol pripravený, keď príde Pán Ježiš Kristus. Buď pripravený, bratu a sestra, kedy príde Pán Ježiš. Ja viem, že teraz je dosť chaosu v tomto svete a človek nevie, koho počúvať. Človek nevie rozoznať niekedy už od toho zdravého. Ten rozpráva toto, ten rozpráva tamto, ten rozpráva neber vakcíny, ten rozpráva toto a tak ďalej. A nechcem spomenúť tú vakcíny a tak ďalej, ale iba trošku. Počúvaj, ak si chorý, naozaj chorý a máš ručku, tak potrebuješ paracetamol alebo paralen, potrebuješ, áno. Je to medicínska látka, ktorú človek je uzdravený cestou. No a
a ideme ďalej. A hovorí, že sú nepotrebné veci, ktoré, príklad hovorím, že aj táto medicína a tak ďalej a vakcína, tak, a hovorí, že sú ne, potom neber ani paracetamol, neber nič, nejaké lieky neber, ktoré sú dané na to, aby človekovi pomohli podľa tela. Neber potom nič. Keď hovoríš, že toto je, jedni hovoria, je to šelma, jedni hovoria, je to dobre, jedni hovoria toto, jedni... Ja si myslím, prepáčte, že takto rozprávam, ale z toho urobili taký veľký chaos, že dneska ľudia už nevedia, komu veriť. A prepáčte mi za to, čo poviem práve teraz. A vychádza to z veriacich ľudí. A ľud hynie pre nepoznanie. A vychádza to z veriacich ľudí. Pýtam sa ťa ešte raz. Prečo berieš paracetamol, ak máš ručku? Keď tomu neveríš, že táto príkladom, že táto vakcína pomôže človekovi na to, aby už ďalej a tak ďalej a tak ďalej. To má každý, počúvaj dobre, každý má svoj názor. Každý, ja verím tomu, ja nikomu to neberiem, ani na nikoho tu nerozprávam. Bratia, sestry, Boh vás žehnaj. Nikoho. Môj cieľ nie je nikoho súdiť, ani na nikoho ukázať zle. Nie, vôbec. Nie, bratia, sestry, nie. Toto nie je môj cieľ, niekoho súdiť, alebo niekoho špiniť. Nie. Bohu žehnaj každého. Len, tak ako som povedal, že zdieľam svoje srdce s vami a vieš čo, nepočúvaj to, čo hovoria média. Nepočúvaj, neviem čo. Počúvaj, čo hovorí Boh. Počúvaj, čo hovorí Duch Svätý. A budeš veľmi múdry. Kto nás vedie do pravdy? Kto nás vyučáva? Duch Svätý. A chceš niečo vedieť, choď do Božieho slova, ale naozaj, Duch Svätý je ten, ktorý pozná naše srdce. Naozaj. Boh iba pozná naozaj všetko. Možno ty tomu neveríš, ale možno hovorím takto. Áno, vidíme, že čo sa robí v tomto svete. Ale ja verím tomu, možno, že to sa všetko skončí. Keď sa to skončilo pred 100 rokmi dozadu, bolo tiež niečo také, že ľudia zomerali a tak ďalej. A skončilo to. A verím, že to sa skončí. Vieš prečo? Lebo ešte ľudia nie sú zachránení. Lebo ešte ľudia, ešte niektorí ľudia, naše rodiny a tak ďalej, ešte nepoznajú Krista tak, ako poznajú. Amen. Ešte viacerí ľudia nepoznajú Krista. A práve možno aj táto doba, nech dá Pán, počúvajte dobre, bratia a sestry, nech dá Pán, aby táto doba, ktorá je tu, aby ľudia naozaj, počúvaj dobre to slovo, naozaj činili pokánie. Nie pred ľuďmi, nie preto, že ma niekto vidí, nie preto, že neviem čo, ale naozaj zo srdca, naozaj to robím pre Boha. A nech to je vidno nielen vo slovách, ale nech to je vidno aj v živote. Nech to je vidno aj v živote, brato a sestra. A táto doba, možno táto doba priniesie ľudí na to, aby činili naozaj sné pokánie. A všetci sa vrátili, a všetci, aj to je jedno, kto. Naozaj tento hľada Boha so srdcom, tento hľada Boha. Amen. Boh sa mu dá spoznať. Ja? Alex? Nie. Boh sa mu dá spoznať. Hľadaj Boha a on sa ti dá. Tento hľada, on sa mu dá spoznať. Ak mu hľadaš zo srdca, on sa ti dá spoznať. Preto, bratu a sestra, to je jedno kto, Boh vás žehnaj. Dávajme pozor. Nedajme sa zmiesť, nedovoľme, lebo je to v tomto svete, či chceš, či nie, je to. Že tam počúvaš také slova, tam počúvaš toto, tam počúvaš tamto a neviem. A potom človek už sám sebe nevie, ako sa rozhodnúť. Nevie,
nevie naozaj, čo robí ďalej. Preto prosme Pána, prosme Ducha Svätého, aby nám to zjavil, aby každý osobne nech hľada Pána. Ja keby som si chcel práve teraz pozerať na YouTube video a začnem pozerať veci a začnem... Áno, budem vedieť veľa informácie. Veľa informácie budem vedieť. Ale čo ti budem dávať? Iba informácie. A budem ti dávať to, čo iný rozpraví. To, čo iný rozpráva. Rozpráva a niekde to dostal z YouTube alebo niekde to dostal, neviem odkiaľ. Ale ty čerpaj od Boha. Čerpaj od Ducha Svätého. A On ti zjaví, aká to je teraz situácia. On ti zjaví, ako prežiť, ako ísť ďalej. On ti ukáže. On ti to ukáže, bratu a sestra. Bratu a sestra, koreň všetkého zla, počúvaj toto, nie je koronavírus. Čo si povedal, Alex? Ešte raz. Koreň všetkého zla nie je koronavírus. Lebo aj predtým boli choroby. Rakovina a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Veľa vecí, ktoré poznáme. Veľa vecí, ktoré poznáme. Len teraz v tejto dobe sa všetko podpisuje pod koronavírus. Všetko. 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 Áno, je to pravda. Všetko sa podpisuje pod koronavírus. Už nepočul, že ten zomrel na toto, že ten zomrel na toto, že ten zomrel. Nie. Všetko. Tento svet je takto už naplánovaný, že všetko, čo zomiera, zomiera na koronavírus. Chápeme? Ale bratia a sestry, úprimne, z Božieho slova, vy, ktorí poznáte Božie slovo, vy, ktorí študujete Božie slovo a vy, ktorí chcete spoznať Božie slovo, Boh vás žehnaj. Abo vy, ktorí práve teraz ešte neviete a povie, že nechápem ťa, ty Alex, čo rozprávaš, alebo neviem čo, ale ak ešte Ježiš není tvojim pánom, verím, že pán sa ti dá spoznať. Ale počúvaj dobre, ešte raz, bratia a sestry. Koronavírus nie je... jak som podal tú otázku, príčina, pretože ľudia zomierajú. Lebo už choroby, ešte raz, choroby už boli. A budú. Čo je príčina všetkého toho, čo vidíme vo svete? Čo je príčina? Viete čo, bratia a sestry? Hriech. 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 Nie koronavírus, hriech. Hriech je ten, ktorý človeka ničí. Hriech je ten, ktorý človeka... Či sa chceš dať očkovať, či bratek môj... Ja ti dávam slobodu. Pýtaj sa Boha. Pýtaj sa Ducha Svätého. Každý má svoju slobodu. Ja nikomu nebudem odporúčať, daj sa, nedaj sa, lebo ľudia pozerajú na ten Facebook a už čakajú, kto ako odpovie, kto ako bude. Vieš čo? Modli sa. Ak ti to zjaví Pán, že to nie je nič a prosím sa, máš ručku, bereš paracetamol? Prečo potom bereš, akože všeobecne rozprávam, prečo potom beriete lieky? Prečo potom berieme lieky na to, aby sme sa uzdravili? Prečo potom? Keď ľudia, ktorí boli, mali príklad hovorím o sebe, ja o sebe hovorím. Mali sme horúčky a museli sme zobrať antibiotika a tak ďalej, veci a tak ďalej. Liečiť sa, áno, ale a to už záleží na vás. Ja nechcem teraz povedať, že hej, nie, ja nechcem byť ani nikomu na zlé, ja nechcem nikoho teraz ovplyvňovať a nechcem nikomu rozprávať, že počúvaj, musíš a tak ďalej, musíš. Nie. Máš Ducha Svätého? Máš Boha? Máš Boha? A keď chceš viac o tých vakcín informáciu, pozri si tam, tam kde je tam výroba, pozri sa, odkiaľ to je, čo robia a tak ďalej, a tak ďalej. Ja nemám v tom také veľké informácie. Ja ani nechcem povedať nikomu, že ani nikomu vlastne nechcem nikoho ovplyvňovať a tak ďalej. Ale, ešte raz, aby som nezapomnul otázku. Príčina, pretože ľudia zomerajú a príčina, pretože ľudia odchádzajú preč, nie je iba koronavírus. Ale je to hriech, bratu a sestra.
Je to hriech, ktorý ničí človeka. Je to hriech, je to alkohol, je to droga. Áno, áno, je to pravda. Nielen koronavírus ničí človeka, ale je to hriech, ktorý... Počúvaj, koronavírus, ona ide na telo. Ona ide iba na telo. Počúvaš dobre? Ha? Ale hriech. Hriech je ten, ktorý trápi človeka. Hriech je ten, ktorý trápi od začiatku človeka. Trápi jeho život. Ničí ho. Dáva a tak ďalej. Počúvaj. Koronavírus odíde, ale hriech ostáva. Koronavírus odíde preč, verím tomu, menej Ježiša Krista, verím tomu, že sa stratí. Že to Boh urobí. To Boh má pod kontrolou. Nie, ani ty, ani ja to nemáme pod kontrolou. Boh to má pod kontrolou. A verím, že sa to stratí, že ten koronavírus zmizne, lebo aj možno, aj cez tie vakcíny. Neviem ti teraz povedať, ale ak si myslíš, že ja teraz ti odporúčam alebo neodporúčam, nie, modli sa, študuj trošku o tom, buď múdry, nerob rýchle veci, rýchle závery. Nebo ten povedal, že neberem, tak neberem, nebo ten povedal áno, hej, ten povedal nie, to je človek, to je iba človek, môže sa mýliť. Hriech je ten, ktorý trápi človeka. Áno, áno, hriech je ten, ktorý trápi človeka. Aj ten, ktorý zomrie na koronavírus. Verím tomu, keď má milosť, keď sa mu Boh dal spoznať, ide pri Pánovi a je zachránený. A je zachránený. Je spasený. Aj, Pane Ježišu, Je to silné, áno. Preto je veľmi dôležité maj pokoj s Bohom. Maj pokoj so človekom. A posvetenie, lebo bez toho nikto neuvidí Pána. Aleluja. Hriech. Hriech je ten, ktorý zobral človeka preč od Božej tváre. Božie slovo hovorí Rímanom 3:23. A všetci zrešili. 6:23, počkaj, pozrieme si. A stratili slávu Božiu. Rímanom. Počkajte. Stratili slavu Božiu. Lebo všetci zrešili a nemajúc slávy Božej. Všetci zrešili. Bratu a sestra, všetci zrešili sme. Každý je hriešný. Ale, ideme ďalej. Čo tu hovorí toto? Pozeraj dobre. 6:23. Počkaj, ja ti to pustím. Ja ti to teraz pustím. Počúvaj tu. Lebo mzdou hriechu je, čo? Smrť. A darom Božej z milosti je večný život v Kristu Ježišovi, nášom Pánovi. Amen. Takže všetko a za všetkým je čo? Je hriech. Je následok hriechu. Aj v tomto, príklad poviem, aj v tomto víruse, možno oni, tento vírus, práve teraz, čo je ten koronavírus, možno oni v laboratóriu niekde to študovali, niečo chceli to urobiť a zaplietol sa do toho človek, nejaký človek, ktorý tam urobil a niečo urobil veľmi zle. Vieš prečo? Lebo človek vždy vymýšľa sám zo seba vždy zlé veci.
Ak nie je to Boh, ak nie je, ak sa neradí s Bohom, človek tam vždy niečo robí. Preto ešte raz poviem. Iba nie je to koronavírus, je to aj hriech. Je to hriech. Alebo odplata za hriech je čo? Smrť. Je to smrť. A smrť prišla na celé ľudstvo. Na celé ľudstvo, brato a sestra. Na celé ľudstvo. Toto je to práve evanjelium. Nie, že len koronavírus zabíja, ale aj hriech. Je to hriech. Je to od začiatku musíme povedať, že Adam a Eva, oni padli. Stratili slavu Božiu. Tak ako my všetci sme padli a stratili sme slavu Božiu. Stratili sme obecenstvo s Bohom. A hriech oddelil človeka. Aj doteraz sú ľudia oddelení pre hriech. Potrebuješ činiť pokánie bratu a sestra, aby Kristus prišiel do tvojho srdca, do tvojho života. Pozri sa. Čo je tu napísané? Lebo mzdou hriechu je smrť. A darom Božej z milosti je večný život. Milosť. Z milosti. Z milosti Božej. Je večný život. Odplata za hriech je smrť. A hriech prináša veľa vecí. Hriech, následky hriechu. Je alkohol, sú drogy a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Všetko, čo v srdci človeka to zlo je, to vymyslí človek. Lebo Božie slovo hovorí, že z plnosti srdca hovoria tvoje ústa. Ak tvoje srdce je plné špiny a tak ďalej, tak nič tvoje ústa nebudú rozprávať, iba to, čo je v tvojom srdci. Preto, bratu a sestra, odstraň od svojho života, alebo čiň pokáne. Možno povieš, ale vždy rozprávaš čiň pokáne, toto. Áno, lebo cez pokáne prichádza život. Cez milosť Boh začne rozprávať. Spoznaj pravdu a pravda ťa vyslobodí. Spoznaj pravdu cez Božie slovo, cez Ducha Svätého a bude slobodný. My nesme už otroci. My nesme otroky hriechu. Nesme. My sme Božie deti. Sme Božie deti. Boh vás žehnaj, bratia a sestry. Takže nechcem veľa rozprávať, lebo to iba dávam, čo vnímam v svojom srdci, tak sa deliť s vami a nie som pripravený, nemám nič pripravené, ale jednu vec verím, že Duch Svätý je ten, ktorý pozná každé srdce. A to čo rozpráva v mojom srdci, to, čo sa deje, tak to chcem rozprávať každému a povedať o tom trošku. Ale na teba záleží, ako to zoberieš. Na teba záleží, ako to zoberieš vo svojom živote. Len sa modlím, aby nebol človek ten, ktorý ti diriguje a vedie ťa neviem do čoho, ale nech to je Boh, Duch Svätý, ten, ktorý ťa vedie do pravdy. Ten, ktorý ti zjavuje. Nie človek. Áno, a môžeš mi potom dať otázku, Alex, a prečo potom ty rozprávaš? Lebo verím tomu, že sú ľudia, ktorí sú naozaj podaní Bohu. Naozaj podaní Bohu. A tí, ktorí sú vedení Duchom Svätým. A nebudem strašiť nikoho. Nebudem nikoho strašiť, nebudem nikomu rozprávať, vieš čo, toto, tamto a tak ďalej. Nie. Duch Svätý, Boh je ten, ktorý chce svedčiť. Amen. Neberme prácu Božiu. Neber prácu Ducha Svätého. Nevkladaj nikomu nič na silu. Ani Boh ťa nevolá na silu. Diabol je ten, ktorý chce ničiť. Diabol je ten, ktorý... On je nasilný. On ide bez toho, aby si ho zavolal. On ti dáva myšlienky bez toho, aby si chcel. On ti dáva. Ale Boh je gentleman. Duch Svätý je gentleman. On klope na... On ti dáva slobodnú voľu.
On je ten, ktorý čaká, kedy povieš, áno, ja chcem. Ale diabol nie. Diabol nie, on trápi, on trizni, on ničí ľudí. On ničí manželstva, ničí rodiny, ničí všetko, čo mu príde do cesty. On to chce zničiť, bratu a sestra. Ale ty ako brat, ty ako muž Boží, žena, a vy, ktorí pozeráte ľudia, to je jedno, kto si, to je jedno, neviem teraz, nechcem teraz povedať, že sú iba nejaké VIP ľudia. Nie je to pravda, nie je to pravda. Každý, kto hľadá, nájde. Každý, ten, kto klope, otvorí sa mu. Amen, amen. Tu nejde o nejakých veľkých, neviem, pastorov, mužov a tak, ako to sme a tak ďalej. Nie, tu ide o to, ako je tvoje srdce a kde je, ako hľadaš živého Boha. Hľadaj ho. Hľadaj Boha, pokiaľ ho dá sa nájsť. Hľadaj. Aj, Pane Ježišu, ďaká ti, Duchu Svätý, ďaká ti, Pane. OK, bratia a sestry, nechám vás spokojí. Nechám vás spokojí. A modlím sa, aby Duch Svätý je ten, ktorý hovoril do tvojho života, aby Duch Svätý je ten, ktorý ti svedčí veľké veci Bože. Len chcem trošku... Musím povedať. Vieš čo, braček môj, sestra? Boh vidí polovičný život. 50 na 50. Dávaj pozor. Boh vidí tvoje srdce. Boh pozná tvoje vlasy. Boh pozná na tvoj život. Boh pozná všetko. Božie slovo, že muž dvojitej mysli je nestály vo svojom konaní. Preto rozhodni sa, čo chceš. Či budeš Pána nasledovať celým svojim srdcom, alebo 50 na 50. A to sa nedá. Celým srdcom ho nasleduj. Celým srdcom ho nasleduj živého Boha. A možno, Alex, a ako to urobím? Ako to? Ja sa učím to urobiť. Ja sa to učím. Celý môj život. Aj cez problémy, aj cez tlaky, aj cez veci. Učím sa to. Halelúja. Preto hľadaj Ducha Svätého. Hľadaj Boha. Nedovol, aby ťa ľudia nejak smietli. Nedovol ľuďom. Alex, prečo tak rozprávaš? Nie, vnímam to vo svojom duchu, aby som to rozprával. Buď závislý na Boha, buď závislý na Ducha Svätého. Kto je najlepší učiteľ? Človek? Nie. Duch Svätý. Kto vie najlepšie vykladať Božie slovo? Človek? Nie. Duch Svätý. A dovolme mu cez milosť. Hej, Božie slovo rozpráva toto. Pokor sa pod mocnú ruku Božiu. Pokor sa pod mocnú ruku Božiu. A Pán ťa povýši svojim časom. Pokor sa pod mocnú ruku Božiu. Potrebujeme sa každý z nás pokoriť. Pod mocnú ruku Božiu, živého Boha. Táto doba má byť doba hľadania živého Boha. Táto doba má byť doba hľadania Boha. Tváre Božej. Cez Ducha Svätého. A nech nie je táto doba doba chaosu. Áno, je to. Áno, vidíme, že je to chaosu. Že ľudia, nie ľudia, ktorí neviem čo, ale kresťania, bratia a sestry, buďte múdri. Buďte múdri, bratia a sestry. Buďte múdri. Buďme múdri každý. Netreba ľuďom rozprávať neviem čo. Ale rozprávame do strachu, do depresie a do iných myšlenok.
Lebo ja vidím, že to sa štvrtí, to sú na štvrtinky. Každý verí, ten tomu verí, tomu, ten tomu, tomu verí, tomu. Nie, nie, nie. Ver Duchu Svätému. Ver Duchu Svätému. Prebudenie vtedy príde, braček Jaro, keď ľudia si to uvedomia a činia pokánie. Vtedy príde prebudenie. Vtedy príde veľké prebudenie. A nech táto doba, ktorá je, amen, buď tomu veríme a čakáme, že príde Pán Ježiš Kristus a budeme vytrhnutí a ideme preč. Ideme preč. Alebo verím tomu zo srdca, že ešte sme nenavštívili dosť miesta. Že ešte sme neboli tam, kde nás chce Boh mať. Vieš, Pán Ježiš Kristus, keď išiel cez Jericho, áno, tak v Božom slove napísané, tam, kde Samaritánka, tak v Božom slove napísané takto, on musel tam ísť. On musel ísť. Vieš, prečo musel? Lebo tam ho čakala Samaritánka so svojím životom dotrapeným. Preto, brato a sestra, ja verím jednu vec. Ja verím, že ešte sme neboli tam, kde máme ísť. Takže toto ešte nie je koniec. Áno, vidíme, čo sa robí a tak ďalej. Ale ja verím tomu, že možno ešte sme neboli tam, kde máme ísť. Ešte Pán Ježiš má veľký plán pre nás, pre tento svet. Preto nezastavuj už. Nezastavuj už. Nezastavuj. Ešte Pán Ježiš chce, aby som niekde išiel tam, kde som ešte nebol. Ešte sú ľudia, ktorí naozaj potrebujú Krista. Možno Alex, ty takto rozprávaš, Alex, prečo nerozprávaš viac o koronavírus a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, vakcíny a šelmy. Mňa úplne, prepáčte, že takto poviem, aj by som o tom mohol rozprávať, ale ešte mňa zaujíma, brato a sestra, či som ja pripravený, keď príde Pán Ježiš Kristus. Či môj život je dostatočný. Či môj Pane, ako som ja. Pane, kedy príde? Pane, keď prídeš, pôjdem s tebou. Čisti moje srdce. Amen. Amen. To potrebujeme, brato a sestra. A nepotrebuješ tam teraz hlavu naplňať neviem s čím. Maj pokoj vo svojom srdci. Šalom. Šalom vám prajem. Šalom. Šalom. Pán Boh, Pán Ježiš a Duch Svätý nás neposlal, aby sme ľudí trápili. Áno, je to pravda, braček. Ešte nás Boh tu nechá žiť ďalej. Verím tomu. Z milosti Bože. Pán Boh, Otec, Boh, Syn a Duch Svätý je ten, ktorý pracuje do nášho života. Je ten, ktorý rozpráva do nášho života. Ktorý vedie tvoj život, ktorý usvedčuje tvoj život. A ja sa netrápim, čo bude. Vieš čím viac ja rozmýšľam? Či som ja pripravený? Príde Pán Ježiš. Som pripravený? Som ja pripravený, keď príde Pán Ježiš? Som ja pripravený? Ako som na tom ja? A to je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité, ako dneska ľudia, ako niektorí, ako nechcem nikoho menovať. A ja som povedal, že ja nechcem sa s nikým hádať, lebo Boh je, počúvaj, Bohom pokoja. A poriadku. A poriadku. Boh je Bohom poriadku a pokoja. Čo si myslíš, bratu a sestra, môj milovaný braček aj sestra? Že Boh je Bohom chaosu, že Boh nevie o tom, čo sa robí, že Boh nevie, čo je von, že ja som už povedal, že vidíš, už som, na začiatku som povedal, že nebudem veľa rozprávať, ale to ide, to vytriskuje von. Takže, čo si myslíš, že Boh, bratu a sestra, nevie o ničom? On má pokoj, alebo pozri sa, koľký ľudia sa modlia dneska v tejto dobe? Koľký ľudia? Boh má chaos?
Hovorí Boh, počkaj trošku Nemecko, teraz počúvam Anglicko, počkaj trošku Anglicko, počúvam Slovensko a počúvam a tak ďalej, počúvam Francúzsko. Boh je taký? Boh počúva každého a má poriadok. Tak aj s tým, čo sa robí práve teraz. Boh má poriadok. Boh má poriadok. Boh nemá chaos. Vo ničom. Vo ničom. Pán Ježiš povedal, šalom, pokoj vám. Amen. Šalom, pokoj vám. Pokoj vám do... Amen. A ten šalom, ten pokoj, práve teraz na vaše domy, na vaše deti. Bratia a sestry, však uvedomme si, sme v dome. Hovorím o sebe, karanténa a tak ďalej. Som v dome, doma som sedím, 10 dní som v karanténe a tak ďalej, ale aj tak ostávam doma a tak ďalej. A ešte počúvam ľudí, ktorí tam, tí rozprávajú tak, ten tam, tam straší ľudí, tam hovorí toto, tam hovorí tamto, tam hovorí... Nechaj Boha, nestraš ľudí, nerob z ľudí neviem čo. Neprinášaj do ľudí chaos. Lebo brato a sestra, najlepšie, ešte raz, kto je najlepší učiteľ? Boh, Duch Svätý. Kto vie najlepšie to, čo bude? Boh, nie človek. Áno, máme sledovať Božie slovo. Máme sledovať, máme skúmať Božie slovo. Ale prinášaj pokoj. Prinášaj šalom. A vieš, čo hovorí ľuďom? Keď príde Pán Ježiš, práve teraz, keby prišiel Pán Ježiš, pýtam sa ťa, si pripravený, alebo máš v srdci hnev? Alebo nemáš pokoj s Bohom? Toto si daj do poriadku. Toto, presne, amen. Tie veci si daj do poriadku. Pokoj s Bohom, s človekom a posvetenie. Oddel sa od tohto sveta pre Boha. Lebo bez toho nikto neuvidí Pána. Nikto neuvidí Pána. A môžeme byť, neviem, aký veriaci. Amen, braček môj. Amen, za dní Noácha. Áno, je to pravda. Ale pozri sa. Pozri sa, Noach 100 rokov rozprával evanjelium, neviem, a viac, kázal, že príde potopa a tak ďalej. Príde potopa a ľudia, zachraňte sa. Ľudia, zachraňte sa. Ale ľudia nepočuli. A počúvaj toto dobre. Teraz ten brat, ktorý napísal, je to veľmi dobre. Noach urobil koráb. Počúvaj dobre. Ale na tom korábe nebolo kormidlo. A vieš, kto viedol ten koráb? Kto zavrel dvere dokonca? Bol to Boh. Kto viedol ten koráb? Bol to Boh. Bol to Duch Svätý. Bol to... On vie. A aj ty práve teraz si v korábe. Ty si práve si v dome a neviem. Ale nechaj Boha, aby on viedol presne. On vie, kde ťa priviesť. On vie, ako vyriešiť. On vie, ako napraviť. Len dovolme Duchu Svätému. Dovolme. Dovolme Bohu, aby viedol tvoj korab života. Aby viedol tvoj a môj život. OK, bratia a sestry. Ďakujem Pánovi. Som veľmi rád za ľudí, ktorí ste sa pripojili. Za ľudí, ktorí počúvate, Boh vás žehnaj vaše rodiny. Krv Ježiša Krista nad vaše domy, na vaše deti, na vaše rodiny, na vaše vnúčata. Boží pokoj prejem do každého srdca, menej Ježiša Krista, do každej rodiny a do každého domu. Menej Ježiša Krista. Nech odíde preč každá, jak manželka práve teraz správa. Každá beznádej, každý chaos, každý zmetok, či od ľudí, či od sveta, či od diabla, nech odíde preč mene Ježiša Krista. Preč od mene Ježiša Krista. Nech všetko odíde preč z tvojej rodiny. Z tvojej rodiny nech to odíde preč mene Ježiša Krista. Všetko zlo, všetky myšlienky a všetko to, čo nie je od Boha, nech ide preč, nech padne mene Ježiša Krista. Ľudia, bratia a sestry, nestrachujte sa. Božie slovo hovorí Evangelium podľa Jána, že nech sa vám srdce nestrachuje, Pán Ježiš povedal. Verte vo mňa, verte v Boha. Amen.
Pán Ježiš povedal, nech sa vám srdce nestrachuje. Verte vo mňa, verte vo Boha, povedal Pán Ježiš. A išiel, čo robil Ježiš? Išiel nám pripraviť príbytky. Išiel nám pripraviť príbytky. Miesta tam, kde je on, aby sme boli aj my. Ale to je dôležité, že nech sa vám srdce nestrachuje. Lebo ak tvoje srdce je v strachu, v zmetku, v pochybnostiach, tak je to zlé. Tak je to zlé. Amen, amen, amen. Skončí to všetko. Musíme aj pozitívne rozmýšľať. Skončí aj tento vírus menejšia Krista. Skončí to. Boli už viacerí také veci. Skončí to, áno. Je to bolesť, že ten vírus napadol viacerí ľudí a ochoreli a aj zomreli. Je to bolestivé. Je to bolestivé, áno. Áno. Nedá sa rozprávať. Na to nemám slova. Na to nemáme nikto slova. Nikto slovo. Nikto nemáme na to, čo odpovedať. Ani nemôžeme to hádzať Bohu na oči. Ani nemôžeme sa nejak na Boha sťažovať, alebo niečo. Prečo to je? Víš, nie. Stvorenie nikdy nemôže byť väčšie ako stvoriteľ. Nie. Ako my môžeme rozkazovať hrnčiarovi, ako robí on na hline, ako robí ten hrniec? Nie. On, keď hrnčiar sa rozhodne, že bude z toho... Sarka, zapíš som kučí, zapíš som slovenský. Pohár. Hrnček. Keď Boh sa rozhodol, že z toho bude hrnček, tak bude z toho hrnček. A ty nemusíš rozkazovať. To si ty a ja, že máme rozkazovať Bohu. Vieš, čo môžeme robiť my? My sa máme iba modliť. My sa máme iba modliť. Ako ty chceš, Pane. Ako ty chceš. Tak ako povedal Ježiš, nech sa stane tvoja voľa. Nech sa stane tvoja voľa. A to je muž a žena. To je muž a žena, ktorá keď sa takto modlí, Pane, nech sa stane tvoja voľa, to sú ľudia Božieho srdca. To sú ľudia milovaní Božieho srdca. Ktorí veria, že Boh to robí tak, ako on chce. To som ja, aby sme rozkázali. Takže maj pokoj aj v tom. Maj v tom, pokoj v tom a nebuď ten, ktorý nejak obvinuje aj Boha. Neobvinujme Boha. Buďme rád, že Boh to má všetko pod kontrolu. Brato a sestra, počúvaj toto. Ešte nemôžem nejak končiť, ale počúvaj toto. Vieš, prečo ešte táto zem nie je pohltená celá? Vieš, prečo ešte, vieš, keby diabol, počúvaj dobre, diabol chce túto zem, áno, Božie slovo hovorí, že celý svet leží v tom zlom. Áno, je to pravda. Ale v tom svete ešte sú ľudia, ktorí majú svetlo. V tomto svete, kde je beznádej, kde je pícha, povýšenosť, ego a tak ďalej, kde tento svet iba ničí a robí zlé veci, ešte v tomto svete je nádej. Je tu ešte niekto ako svetlo. Je tu ešte iskra. Je tu ešte svetlo. Je tu ešte sol. Je tu ešte niekto, kto sa modlí, je tu ešte niekto, kto pracuje na tejto zemi. A vieš, kto je to? Telo Ježiša Krista, jeho cirkev. Jeho cirkev. Preto ešte sa to všetko nepohltilo. Preto ešte diabol nemôže mať takú silnú moc, ani nemá. Boh má väčšiu moc. Preto, bratu a sestra, buďte požehnaní všetci, ktorí ste sa práve teraz pripojili. Preto Boh je ten bratu a sestra, ktorý má všetko pod kontrolu. Preto ešte je tu veľká milosť na tejto zemi, lebo je tu Duch Svätý. Duch Svätý je tu Duch Svätý. Je tu jeho cirkev, ktorá sa narodila z Boha, nie z človeka. Je tu jeho cirkev. A ak si ty si jeho cirkev, ak ty si Božie dieťa, si, raduj sa, amen. Raduj sa, vieš prečo? Lebo patríš do tela Kristovho a narodil si sa z Boha. Amen, raduj sa. Aj napriek tomu raduj sa, vieš prečo? Lebo keď, počúvaj toto, keď už cirkev bude zobratá z tejto zemi, keď cirkev jeho bude vytrhnutá, bude veľké súženie. Veľké súženie bude. Bude veľké súženie.
Ale ešte je tu cirkev, ešte je tu nádej, ešte je tu Ježiš, ešte je tu soľ, je tu svetlo, je tu pomoc. Amen. Ešte si tu ty. Tak buďme na požehnanie, nebuďme na pohoršenie. Nešírme nepokoj, ale šírme pokoj, šalom. Nešírme chaos medzi ľudí. Šírme lásku, šírme pokoj, šírme šalom. Áno, povedzme, že tí, ktorí žijú v hriechu, odplata za hriech je smrť. Áno, nebudeme zatvárať svoje ústa. Áno, nebudeme sa robiť, že sme slepí. Ak žiješ vo hriechu, bratu a sestra, ak robíš hriechy v svojom živote, ďalej hriešiš, ďalej klameš, ďalej robíš zlé veci, tak vieš čo, odplata za hriech je smrť. A to ti nehovorí Alex, to ti hovorí Božie slovo. To ti hovorí Božie slovo. To ti nehovorí Alex. Božie slovo ti hovorí, že ak budeš žiť podľa tela, ak budeš rozsievať z tela zneš skazu. Skazu. Tak tvoja odplata za hriech je smrť. Ale Božím darom, Božím darom v Kristu Ježišovi je večný život. A to ti Boh ponúka z milosti a zadarmo. A zadarmo. Zadarmo, bratu a sestra. Vieš, prečo ešte tento svet nemá moc? Vieš prečo? Ja ti poviem prečo. Lebo je tu cirkev. Lebo sú tu ľudia, ktorí sa modlia. Lebo sú tu ľudia, ktorí postia za vás. Sú tu ľudia, ktorí rozprávajú s Bohom. Sú tu ľudia, ktorí hľadajú Božiu tvár. Ani ty sám nevieš, brato a sestra, ale sú tu ľudia. Sú tu ľudia v tomto svete. Sú tu ľudia, ktorí naozaj poznajú, kto je Boh. A plačú za vás. A modlia sa. Aj napriek tomu, že nie sú medzi vami. Aj napriek tomu, že sa nestretávame. Aj napriek tomu, že nemáme nič. Ale sú tu ľudia, ktorí stoja za vás ako kňazi. Sú tu ľudia, ktorí sa za vás modlia. Bojujú pred Bohom. Amen. Aleluja. Amen. Raz to skončí. Raz to skončí. Raz všetko skončí. Nebo a zem sa pominie, ale jeho slovo ostáva na veky. Raz to príde všetko. Amen. Skončí to. Skončí. Áno, je to pravda. Ale pokiaľ žijeme na tejto zemi, pokiaľ si tu ako svetlo, pokiaľ sme tu, tak žijeme naplno pre Boha. Pokiaľ sme tu na tejto zemi, tak poďme a modlíme sa a chceme, aby sa to strátilo. Amen. Verím. Vieš, kto to môže odstraniť? Vieš, kto to môže odstraniť, ten vírus a tak ďalej? Ani ty, ani ja. Boh. My to nedokážeme urobiť. My čo môžeme dokázať urobiť? Len modliť sa a povedať, Pane, nech sa to stráti vo tvojom mene Ježiš Kristus. Mene Ježiša Krista, nech sa to stráti. Bratu a sestra, milovaný bráček aj sestra, Boh vás žehnaj. Ale ešte je tu cirkev na tejto zemi. Ešte sú tu ešte je tu telo Ježiša Krista. Ale keď bude vytrhnuté cirkev, keď bude zobratá jeho cirkev, vtedy to bude horšie. Vtedy to bude veľmi silné. Ešte horšie, jak tento koronavírus. Ešte horšie príde. Ale ešte je tu jeho cirkev. Ešte sme tu my. Ešte sme tu Boží ako deti. Sme jeho cirkev na tejto zemi. Ak sa to skončí, tak sa to skončí. Ak sa to neskončí, ideme ďalej. Ideme ďalej. Ideme ďalej. A verím tomu. Verím tomu, že keď sa to skončí, budeme mať veľké konferencie. Veľké gospely a tak ďalej. Všetko to, nakoľko viac teraz vidíme, že tento vírus sa šíri a ničí, okoľko, verím tomu, príde Božia milosť a viac a obráti sa. A ľudia, verím tomu, že ľudia budú behať za Božím slovom, budú smední a hladní po počutí Božieho slova. Amen. A to prajem. Po tomto nech príde prebudenie. Toto je prebudenie, že ľudia niečo prežili a už nechcú žiť ten život, ktorý žili. A keď sa otvoria zbory, otvoria sa kostoly naplno a všetko pôjde tak, ako má ísť, vtedy chceme vidieť návaly. Nielen teraz budeme rozprávať, že sme veriaci,
Ale vtedy chceme vidieť vás. Chceme vidieť ľudí, ktorí utekajú. Nie po nás, nie po nás. My sme ako ľudia. Ale naozaj po Bohu. Naozaj po živom Bohu. Naozaj po živom Bohu. Amen. Amen. Jak povedal Marie, či som ti nepovedal, ak uveríš, tak uvidíš slávu Božiu. Amen. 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 Uver. Uver, bratu a sestra. Že príde, po tomto všetko príde, príde to lepšie, príde to dobro. Príde slnko. Príde to dobro, príde to požehnanie. Na každého. A možno povieš, Alex, nevidíš, čo sa robí? OK, vidím, čo sa robí. OK, vidím, čo sa deje. A nejde... vidím, čo sa deje. Vidím, čo sa deje von. Vidím, že to sa nedeje. Vidím, že to sa nedeje iba v Anglicku, ale v celom svete. Ale majme nádej. Majme nádej. Majme pokoj Boží. Majme šalom. Ďaká ti, Pane. Ó, aleluja. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Toto úprimne pred živým Bohom, lebo Boh pozná moje srdce, nemal som to pripravené ani nejak napísané na papieriku. Vôbec nie. Ale iba som sa s vami zdieľal to, čo je v mojom srdci trošku a aby sme mali aj pozitívne rozmýšľanie. Nie aby sme žili v strachu a tak ďalej, ale aby sme mali aj pozitívne zmýšľanie, že to sa skončí všetko menej Ježiša Krista a buď aj to dobré. A buď aj to dobré. Amen. Preto Pán Ježiš povedal, že nech sa vám srdce nestrachuje. Verte v Boha, verte vo mňa. Nedovol, aby tvoje srdce žilo v strachu a beznadeji. Nedovol. Ale dovol, aby tvoje srdce práve teraz prežívalo Boží pokoj, šalom, tak ako nikdy. Tak ako nikdy. Nech práve teraz prežíva tvoje srdce šalom. Mene Ježiša Krista. Bratia a sestry, ďakujem vám, že ste so mnou vydržali. Ďakujem vám, že ste boli so mnou. A verím tomu, že Duch Svätý je ten, ktorý rozpráva do každého srdca. A ešte raz ti poviem, bratu a sestra, ešte raz poviem toto. Buď pokojný, maj šalom na seba, na svoj dom, na svoju rodinu. Šalom, Ježiš je kráľ pokoja. A ešte raz, to, čo sa robí, neber to do svojich rúk. Neber to, nerieš to ty, lebo ty to nevyriešiš, ani ja to nevyrieším. Aj môžem to rozprávať, také múdre slova, také veci vám môžem to rozprávať. Neviem čo, ale nemá to moc. Boh, on to rieši. Nechajte to na Boha, nechajte to na Boha, aj ten koronavírus, nechajte to na Boha. My buďme tí, ktorí sa modlíme, my buďme tí, ktorí hľadáme Božiu tvár a Boh to všetko vyrieši. Neber Božím, ani miesto Ducha Svätého. Nesnaž sa vysvetliť to, čo nevieš. Nesnaž sa vysvetliť, neviem, aké veci. Nerob to. Lebo potom robíš do seba potom falošného proroka, robíš do seba neviem čo, potom budeš na smiech aj ľuďom, aj pred Bohom. Radšej maj pokoj v svojom srdci, radšej hľadaj Ducha Svätého a prinášaj pokoj medzi ľuďmi. Áno, a tú pravdu treba povedať, že za všetkým, za všetko, čo sa robí, aj teraz, nie je iba koronavírus. Je to od začiatku, je to hriech. Je to hriech, ktorý oddeluje človeka od Boha. Hriech zatemnil človeka. Hriech zatemnil ľudí. Nie koronavírus. Hriech tento svet. Preto Boh tohto sveta hovorí 2. Korinským 4.4. Zatemnil mysel neveriacím, aby sa im nerosvetilo evanjeliom o slave Ježiša Krista. A toto je jadro. Toto je jadro všetkého, že ľudia sú zatemnení, ľudia vymýšľajú aj veci, ktoré nie sú od Boha a preto sú veci, ktoré... Prečo sú vojny? Prečo ľudia bojujú? Prečo ľudia robia? To je všetko následok tohoto hriechu. Zo ľudského zlého srdca vychádzajú zlé veci. Boje, vraždy. Áno, áno. Pane Ježišu, Boh vás žehne, bratia a sestry. Buďte požehnaní ešte raz v mene Ježiša Krista. Pán vás žehnaj. Každú rodinu, každé manželstvo, každé deti, aj vaše vnúčatá, nech sú požehnané mene Ježiša Krista. Amen. Buďte požehnaní. Amen. Amen. Pán vás žehnaj. Šalom.